Tak ako pred rokom aj v tomto roku promotérom majstrovstiev Slovenska v kulturistike mužov je Mišo Kováč. Mišo, povedz mi prosím ťa, prečo si sa opäť rozhodol organizovať majstrovstvá Slovenska? Kvôli tomu, že viem, že finančne to nie je jednoduchá záležitosť. Môžem povedať, že mňa to baví. Ja musím povedať, že proste tento šport je pre mňa aj zábava, aj v podstate dokážem tým motivovať strašne veľa ľudí, tak v podstate pre mňa to je zábava. Okrem toho však viem, že vlastne tie majstrovstvá Slovenska by mala byť taká reklama na tvoj nový projekt, takže prosím ťa, skús nám ho predstaviť. To je najväčší klub na Slovensku, rozlohe 3600 m2, je to proste trojpodlažná veľká budova, trojpodlažné veľké fitko, kde je od bazéna cez sauny až po najväčšie kardiozóna na Slovensku a najväčšie fitko s najlepším vybavením. Takže v podstate to bola vlastne celý zámer, prečo sme chceli vstúpiť aj do majstrovstiev Slovenska a zasa propagovať tento štýl. My sme sa rozprávali krátko po ukončení minuloročných majstrovstiev Slovenska. Ja som ich hodnotil ako veľmi vysoko vlastne na Slovensku, čo sa týka kvality takéto súťaži. Taká súťaž ešte na Slovensku nebola. Zrejme v tomto roku chceš v minuloročnú laťku ešte prekonať. Je to tak? Určite. Zobral som do týmu docela slušných profesionálov, čo sa týka aj z televíznych branží, aj v podstate, čo sa týka nejakého zázemia v rámci Bratislavy. Tak myslím si, že tento ročník bude ešte lepší ako bol minulý. V čom bude podstatný rozdiel proti minulému roku? Podstatný rozdiel, možno naozaj trošku sa zameriame zás na tých súťažiacich, budeme zás prinášať pre nich zaujímavé doplnky výživy, samozrejme finančné odmeny. Najväčší ťahák asi bude naozaj Phil Heath. Na to sa veľmi tešíme, aj celý ten jeho program bude zaujímavý urobený s rôznymi prezentáciami, plus s tým, že chceme, aby seminár urobil potom pre slovenských priaznivcov. Určite chceme aj celá tá show, samozrejme zase tam bude Rytmus, Tina, Volák tam vystúpi s nejakým vystúpením. Chceme trošku zás urobiť, aj tá show celá bude robiť pod taktovkou režiséra, budú to snímať teóky, bude to trošku také viac na úrovni, si myslím. Nebolo to také, jak minulý rok, aj keď ľudia to možno nevideli, ale ja som tam cítil stále, že to nebolo také úplne profi. Teraz by to už malo byť super úplne. Nie je tajomstvom, že ty si pôvodne chcel na Slovensko pritiahnuť Jay Cutlera. S Cutlerom to nešle, máme tu Hit a všetci veríme, že Hit bude aktuálny majster Olympie, že vyhraje Olympiu v 15. septembra 2011. Čím chceš presvedčiť Cutlera, aby budúci rok prišiel na Slovensko? Ja si myslím, že film mu povie. Asi dúfam teda, že nemá sa čoho báť, že naozaj nie sme sovietský zväz niekde úplne zašitý v tajge niekde, takže dúfam, že mu vysvetlí, že máme aj Cool Light, aj vodu, že môže piť z vodovodu, ne z fľaše iba, takže ja si myslím, že naozaj ten obraz tých Američanov trošku stupne o Slovensku. Ja si myslím, že on tomu pomôže. Otázkou je, prečo ste sa rozhodli robiť majstrovstvá Slovenska medzinárodné. Pýtali sa ma chlapci, že prečo to tak je, nevedel som odpovedať, takže otázka prečo? Tak najlepšie konkurencie tým pádom. Môžeme trošku zdvihnúť tu aj pre divákov nejaké, aby to bolo zaujímavejšie, takisto našim ľuďom trošku doniesť konkurenciu do toho. Ja si myslím, že by to mohlo dvihnúť úroveň majstrovstiev. Ja vidím pozitívum v tom, že vlastne aj tá druhá vlna sa môže stretnúť s medzinárodnou konkurenciou. Väčšinou sa stretávali iba na majstrovstvách Európy, prípadne na majstrovstvách sveta. Tento zámer je dlhodobý, to znamená, že aj prípadný tretí ročník majstrovstiev Slovenska v Bratislave by bol medzinárodný. Ťažko povedať, uvidíme, aký bude záujem, aký bude ohlas. Ja by som bol rád, aby slovenskí diváci videli čo najlepších kulturistov, kľudne európskych. Posledná otázka, čo ty osobne očakávaš od medzinárodných majstrovstiev Slovenska? Dobrú zábavu pre ľudí. Aby sme naozaj tento šport sa dostal niekam, kam si myslím, že patrí, lebo najväčšie asociácie sú v podstate kulturistické, to znamená, že naozaj nech tí ľudia proste vnímajú ten šport trošku inak a nech to posunie niekde inde na oveľa vyššiu láku, ako bol doteraz, si myslím. Hej? Jasne, ďakujem pekne za rozhovor. Verím, že tak ako si povedal, na tých majstrovstvách Slovenska bude dobrá zábava. Ja úprimne som presvedčený, že bude, že ten Hit nám urobí peknú exhibíciu a vlastne urobí show pre tých divákov, ktorí mu fandia. Ďakujem pekne za rozhovor, prajem všetko dobré. Nech sa darí tebe aj tomu novému projektu. Ďakujem pekne.